Napriek tomu, že počasie na prelome rokov rozhodne nepraje športom pod holým nebom, pomaly sa blíži začiatok jarnej časti futbalových súťaží a tak je v plnom prúde zimná príprava aj v Skalickom mestskom futbalovom klube. Veľkou výhodou je ihrisko s umelým povrchom, ktoré je na kvalitnú prípravu ideálne. Prípravu sme začali 4.1.2017, kde sme privítali komplet káder pre jarnú časť 2016-2017 druhej ligy. Môžem vysloviť spokojnosť v rámci predstavenstva klubu, trenera a vlastne všetkých, ktorí okolo toho fungujú, že sa nám podarilo udržať všetkých hráčov pohromade, nikto neodišiel, čo sme veľmi radi. Po dlhodobom zranení sa vrátil Rado Cipris. Potom prišli ešte dve možno nádejné mená, uvidíme, ako využijú svoj potenciál. Jedným z nich je Filip Pankaričan, je to hráč, ktorý je narodený v 93, ročný narodená 93 a pôsobil na Slovensku doposiaľ len 3 mesiace v Slovan Dusl Šala, kde sme si ho vytipovali a priniesli sme ho sem. Druhou posilou je Adam Mesároš, ktorého sme si tiež vytipovali z Veľkého Medera. Bol kapitán Volko Medery, ktorý nás tiež posilní na túto jarnú časť. Verím, že obidvaja hráči naplnia naše ambície vlastne k tomu, aby sme predĺžili s nimi kontrakt aj do budúcnosti. Čo sa týka kádra, tak by som to uzavrel, že ideme do jarnej časti s 20 členým kádrom plus traja brankári. Jeden je vlastne brankár, ktorý sa prichystáva aj s dorastom, aj s nami, volá sa Rudu Bartal. Je to naša mladá nádej. Prípravu budeme absolvovať v domácich podmienkach, nechystáme sa nikam. Máme už pestrenú vlastne s Tips World Leagueou, ktorú odohráme na umelom povrchu v Brne. Čakajú nás v základnej skupine 3 zápasy. Prvý na zápas v tej Tipsport lige máme Pardubice, druhý Zbrojovku Brno a tretí Znojmo. Ale ešte pred týmito tromi zápasmi cestujeme 11.1. do Karviné, kde sa stretneme s prvoligistom. Potom ďalej vo februári takisto budeme zostávať doma, len to budeme po konzultácii s trénerom riešiť, či budeme hrať na umelom povrchu alebo na prírodnom. Začíname doma s Prostejovom. Potom sme mali hrať 11.2. so Slovanom, ale Slovan uprednostnil svoju generálku, bude hrať s maďarským Videotónom, kde sa nám troška vznikol taký menší problém, ale to vyriešime v priebehu januára, akého súpera si pozveme. Ďalší zápas budeme hrať s Baníkom Ostrava na ich pôde a generálku odohráme v Opave následne na to, lebo my prvé kolo jarné začíname v Novom Meste nad Váhom. Ako by som to zhodnotil, ja si jedine želám za predstavenstvo, za seba a za vlastne za hráčov, aby nám slúžilo zdravíčko a splnili ten cieľ, ktorý máme, a to je postup do najvyššej súťaže.